Futbalisti juniora Kanianky hostili v 9. kole 4. lígy Severozápad družstvo z nedalekých Partizánskeho Šimonovian. Postavenie v tabuľke a posledné výsledky Kanianky favorizovali domáci tím. Domáci hráči však nepôsobili ako tím, ktorý už odohral spolu 7 kôl. Len jedna šanca v 13. minúte, z ktorej mohla Kanianka dať gól, nemohla stačiť na vytvorenie tlaku, z ktorého by domáci mohli skórovať. Prvý gól strelil Miroslav Oršula, ex-Prievidžan v službách Šimonovian. Keď po prestávke pridal druhý, o výsledku nebolo pochýb. Výborného brankára Jantošku, ktorý zabránil väčšiemu debaklu, prekonal ešte hostujúci Maruniak z pokutového kopu po faule Drozda. FC Baník Horná Nitra, líder priebežného poradia, v 9. kole súťaže cestoval na trávnik posledného družstva do jaslovských Bohuníc. Líder však sklamal výsledkom a aj hrou.